vyšetrovanie je naozaj v počiatočnej fáze, robia sa maximálne všetky úkony, ktoré by vedeli dokresliť motív strelca. V týchto okamihoch sa vypočúvajú ďalšie osoby, zabezpečujú sa dôkazy, budú sa robiť ďalšie invazívne úkony, procesné úkony, tak aby tento čin mohol byť čo najkomplexnejšie vyšetrený, aby sme sa mohli dopátrať v najväčšej možnej miere aj k motivácii samotného strelca. Chcem možno povedať jednu všeobecnú vec. Dá sa vyšetriť. Niekedy slova sa premeniajú v skutky. A myslím, že by všetky verejne známe osoby sa mali zamyslieť nad tým, či nejaká eskalácia vášni voči komukoľvek nemôže priviesť niektorých jedincov možno v nejakej emočnej slabšej chvíli ku skutkom. Zatiaľ je pravdepodobným motivom tohto činu nenávisť k osobám inej rasy, inej sexuálnej orientácie a naozaj sa obávam toho, aby podobné činy nepokračovali, pretože slova majú svoju váhu. Slova majú svoju vážnosť a možno tí, ktorí ich vyslovujú, to robia z nejakých účelových dôvodov. Ale u iných osôb môžu tieto slova vyvolať podnet k akcii, k násilnej akcii. Až k takej, ktorá sa udiala včera večer na Zámockej ulici, kedy pravdepodobne sa zatiaľ z dokumentovaných dôkazov z dôvodu čistej nenávisti bol takýto čin spáchaný. Čiže môžeme vylúčiť, že poznal tieto dve osoby? Nič nenasvedčuje tomu, že by ich poznal. Pripravoval sa na túto akciu dlhšie? To je vec vyšetrovania. Ja naozaj v tomto okamihu by nebolo správne, práve kvôli tomu, aby sa vážne skôr uklidňovali, poskytovať informácie, ktoré sú len predbežné, priebežné, nie sú komplexné. Vyšetrovatelia pracujú od včera večera v zásade non-stop na tomto prípade. Robia sa v tomto okamihu, množstvo úkonov sa robí, ktoré nám dokreslia aj možnú prípravu strelca, aj motiváciu, ale nebolo by správne dopredu nejaké predbežné závery. Čo bolo príčinou smrti páchateľa? A či môžem potvrdiť, že tento muž, ktorý tu je zakrytý, ide o strelca? No, prebieha ešte obhliadka mesta činu, tak k tomu sa vyjadrovať nebudem. K tomu sa vyjadrí potom, ako procesný úkon bude ukončený policajný zbor. Išlo o samovraždu? Všetko tomu nasvedčuje. Môže byť verejnosť kľudná? Bol to akt jednotlivca, alebo mohli byť viacerí? Nechcem to bližšie komentovať. Monitorujeme veľmi, veľmi podrobne internetové fóra rôzne, práve aby sa v budúcnosti mohlo podobnému útoku zamedziť. Samozrejme, 100% to nie je nikdy. Dnes sú rôzne internetové fóra, anonymné, kde je veľmi ťažké sa dopátrať identite osob, ktoré komunikujú. Zároveň je potrebné povedať, že samozrejme množstvo ľudí na internete síce komunikujú rôzne nenávistné prejavy, ale nejdu ich uskutočňovať následne. Len znovu hovorím, že slova niekedy majú váhu, majú svoju silu a v tomto prípade boli pretavené v tragický skutok. A tá komunikácia, ktorá sa objavila na Twitteri, je od nebojeho? Ja v tomto okamihu to nebudem ja ani potvrdzovať, tie všetky dôkazy sa analyzujú. Celú noc vlastne polícia pátrala po v tom čase teda podozrivej osobe, po strelcovi. Vedeli sme ho aj následne lokalizovať, však predtým, ako bol zadržaný, pravdepodobne spáchal samovraždu. Má polícia zmapovaný pohyb tohto strelca po skutku a kto ho tu našiel? Máme pohyb zmapovaný a samozrejme sa ešte budú analyzovať ďalšie dôkazy a kamerové záznamy a bude sa ten pohyb verifikovať. Tu na ho našla osoba, ktorá bola ráno na prechádzke, ktorá potom následne privolala aj políciu, aj záchrannú službu. Je známy pôvod zbrane?
ktorú použil pri Spartanisku, bola v nelegálnej držbe? Pôvod zbrane alebo zbraní je známy, ale nebudem sa vyjadrovať v tomto okamihu k tomu bližšie. Ja si myslím, že v rozumnom čase chápem, že verejnosť potrebuje aj informácie, ale aby tie informácie mohli byť komplexné a korektné, tak vás chcem poprosiť, aby ste boli trošku zdržanliví a ja pevne verím, že ako náhle sa posuneme trošku ďalej vo vyšetrovaní a budeme mať objektivizované niektoré naše premisy, tak určite, že verejnosť bude informovaná, ale práve kvôli utlmeniu vášne, aby som nerád rozoberal detaily tohto prípadu, na ktorom sa v súčasnosti v týchto minútach a hodinách intenzívne pracuje. Bolo pre bezpečnostné zložky technicky nereálne možno zasiahnuť skôr, keďže sa objavovali statusy aj krátko po skutku, pravdepodobne strelca lokalizovať a zadržať? Nerozumiem vaša otázka. Keďže po skutku uverejňoval nejaké statusy, niektoré boli aj vysmešné na políciu, či bol problém lokalizovať tú osobu, odkiaľ tieto statusy zverejne za toho miesta, na základe technických možností bezpečnosti zložiek a takým spôsobom? Tá lokalizácia možná je len v nejakej relatívnej podobe, to znamená, nie je možná úplne presná lokalizácia. Tá lokalizácia sa vykonávala a polícia po tejto osobe aj v tejto lokalite intenzívne pátrala. Bola do akcie možno povolaná aj tajná služba, ktorá by mala možno monitorovať takéto nenávistné statusy, ktoré evokujú už prípravu aj na takýto skutok? Viaceré zložky sa podielali samozrejme na vyšetrovaní tejto veci, teda poskytovali súčinnosť pri vyšetrovaní tejto veci, tak poviem, ale nebudem zverejňovať ako nič bližšie. Naozaj v tomto vás chcem poprosiť, ja chápem, že sa snažíte získať čo najviac informácií, čo najviac detailov, ale chcem vás poprosiť práve kvôli tomu, aby bola verejnosť objektívne informovaná, nebola zavedená, komplexne informovaná, tak vás poprosím o zdržanlivosť a ja pevne verím, že v rozumnom čase sa dohodneme s policajným zborom a zvoláme k veci možno tlačovú konferenciu alebo niečo podobné, kde už potom budú výsledky, ale objektívne výsledky vyšetrovania prezentované. Objavili sa po akte možno ďalšie nenávistné statusy, ktoré už monitorujete? To nebudem komentovať v tomto okamihu. Chcem vás poprosiť na to, tomto zdržanlivosť. Dal som vám stanovisko. Ešte ak môžem, boli vypočutí rodičia, boli domové prehliadky na adresách? Všetky tieto úkony buď boli vykonané, alebo sú vykonávané. Ale nebudeme upresňovať, čo sa v tomto okamihu deje, aké úkony sa dejú, ale deje sa ich pomerne veľa. Včera sme to ešte videli vrtuľníkov s vodou. Môžeme aspoň, že koľko policajtov bolo zapojené do tejto akcie? To vám neviem povedať, to je otázka na policajný zbor. Veľké množstvo rôznych jednotiek, ale aký presný počet, to neviem povedať.